Čaute, vítam vás u nového videa. Dúfam, že mi to nahráva. No tak ja vás pozdravujem. Podporte youtuberov, čo som dala v druhom videu. Ten prvé to si nevšimajte, moja mamka na mne kričala. Lebo som bola hladná a mami, že Natála, no teda Natália, neviem, nepamätám si. Tak mi prosím potom povedzte. Jesť. Tak ja, že dobre, išla som jesť. No vtedy som to musela skončiť a moja mama, že jaj, to ma počula? Tak niečo som, môžeš ísť zo začiatku. To som vydala. Ináč, aby ste si nemysleli, nie som varovanie. Toto neskúšajte a nie som na počítače, ale na tablete a títo dvaja. Halleluja, šadnem vedľa seba. Ináč to je ja a môj frajer. No a toto, podporte ma lajkom, odberom a podporte ešte asi mistera a toto, readerka, jak sa volá, Múna, Bouchala, koho ešte som nehovorila, Bouchal bol už. Toto. U koho mám? Siraja Kariho, ten musí byť. Potom podporte. Búchala to bolo už 3000 krát. Joj. Potom, ja neviem, koho ešte máte podporiť. Tak podporte ešte mňa, samozrejme, aby som mala 1 milión odberateľov a to som len na začiatku, tak kliknite hneď dolu na tlačítko v odberu. Promiňte, ale ja som Slovačka a viem viacej česky než slovenský. Zoberiem. Nezoberiem. Idem s tým spáť. A vlastne na čo, počkaj, ja to nechcem. Tá bude náhodná. Ja, teda môj frajer sa postaví, ja sa postavím. Say me, can't you see? Ježiš, ja som vyzliekla psa. A mi nepočúvaj. No, tak jedna spať k nohám. Jups. Jups, a tretia spať k nohám. Tretia. Zatiaľ, čo oni tu spínkajú, tak ja som vám chcela povedať ešte toto. Nikdy nerobte toto. Ale pozrite sa. To promo code nezaujímajú tie nívky. Ja to nezbieram ani. Ale chcem vám ešte povedať. Vy pôjdete na strom. Tu si dáte nakoniec zrobiť, že takto vás to tu spavne. Vy si zoberiete napríklad takúto postavu. Prelezete. A čo to znamená? Potom ju dáte sem. Dáte ju šmyknúť do blata. Potom pôjdete sem. Takto. Musíte nájsť tieto veci. Zobrať si toto. Táto sa mi zíde. Už viete, prečo som ju robila? Asi viete, no. A teraz bežať. Máme 4 minúty. Takto. No, nechcela som toto, lebo viete, ja toto mám vás rada. Hej. Ale mám len jedno zhliadnutie a 0 odoberateľov. Prepačte, ináč ja som nechcem sa pochvalovať a som už druháčka, samozrejme. Tak ja už viem, ja som už druháčka a som najlepšia z anglického jazyku.
Neviem ani prečo práve, že ja, ale asi hej, dobre. Jak sa hovorí, darom dané, niekto vie niečo lepšie. Zas môj kamarát vie lepšie toto, futbal. A ja viem lepšie angličtinu a viem písmená s ústami robiť a aj s toto. S rukami. Ježiš, mamina mi musela normálne, že poradiť. Však, mami. Uj. Ježiš Maria, som zobrala bobek. To som tu ináč nabobkovala, keď vám to príde fajn. No, mne rozhodne, hej. Neviem, jak vám. Kde to je? Kde to je? No, zatiaľ, kým to hľadám, by ste mohli tam dolu, keď ste ešte nehodili, hodiť ten odber. Lebo to by som bola strašne. Už to mám. To mal byť ananás? Ne. Ne. Nie. Kde to je? Som slep. Haló, povedzte mi, že som slepá. Nehovor. Nehovor, že to tu není. Robo, tak to som strašne slepá. No potom sa sem vrátime k tomu. No, čas prší, bohužiaľ. Vrátime sa k tomu, tam má byť jablko, tu má byť ten ananas. A rovno ideme po neho. Tu je. Ja som proste... Ideme. Na to pódium pôjdeme ako posledné, lebo toto viem všetko. To potom spravíme. Môžem sa z vás spýtať, diváci. Nevidíte to tu? Jak sa povie po slovensky toto? Teraz to poviem po anglicky peach, akože toto. Marhuľa. Proskyňa teda. Prečo? Však to bude rýchle. To musím nájsť. Viem kde. Praví sa. Nikdy nevynechaj toto. No tak ja sa s vami nebudem lúčiť ešte. A skončí to tak, že dostaneme nejaký gift a otvoríme ho. No už chcela som vám poďakovať ešte, že ma sledujete. Zatiaľ mám jedno zhliadnutie. A ja som za to strašne rada. Ja ti ďakujem, kto ma sleduje. Ja vám to hneď poviem a som ti strašne vďačná. Ale že strašne. Pretože ja som toto nikdy nemala na YouTube. Táto povedal, že až keď budem očkovaná. Ale ja som omylom už dávno dala video a táto už bol trošku naštvaný. Ale povedala som si, veď to asi nebude vadiť a povedala som si, že veď som to nevydala, ale vydala. No trošku, gift. Tak ja sa s vami budem lúčiť. A máme gitaru, tak ja sa s vami lúčim a ďakujem vám za sledovanie. No, vy si to môžete vyskúšať tiež a gratulujem, že máte veci. No, ďakujem vám, že ste ma sledovali, že ste mi dali odber. A chcela by som mať 1 milión, tak by ste ma mohli začať viacerí sledovať, aby som mohla tak za 1 milión a mala by som button, no. To je môjim snom mať button, no. To by chcel mať každý, vám poviem. Tak ja sa s vami lúčim a... Počkaj, že by to... Mami, počkaj, ja musím niečo odomknúť. Butterfly. Tak ja sa s vami lúčim. Čaute. Ďakujem vám za sledovanie ešte raz. Ježišmaria. Čaute.